Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Lúpešiaka. Veľký burl potrebuje veľa jesť. Nájdi mu nadpriemerného jaka, ktorého použiješ neskôr ako pascu. Siele, vyber si najbližšieho veľkého jaka. Nezdaň ostatných jakov. Senik potrebuje chytiť najväčšieho jaka. Nevybraj si jaka, ktorý sa nachádza hlboko v stáde, inak riskuješ, že sa stádo rozúri. Na rozdiel od minulé lekcie, kde sme mali dve funkcie, ktorými sme zisťovali priemernú veľkosť burlov, teraz to všetko spojíme do jednej funkcie, do funkcie priemerná veľkosť. Tá funkcia má parameter pole jakov. Najskôr si nastavíme súčet tých veľkostí na nulu a ideme prechádzať polom všetkých jakov. Takže pre jaka v poli jakov pridáme do tej premene, kde si ukladáme súčet ich veľkosti, veľkosť ďalšieho jaka. No a keď budeme mať sčítané veľkosti všetkých jakov, potom ten výsledok mimo toho cyklu for po jeho skončení vydelíme dĺžkou pola jakov. Tých jakov si nájdeme tu, sú to naši nepriatelia. Tu zavoláme tú funkciu priemerná veľkosť jakov. Takže nakoniec v tejto premennej budeme mať priemernú veľkosť jaka. No a tú priemernú veľkosť jaka využijeme pri hľadaní najbližšieho veľkého jaka. Najbližšieho jaka, ktorého veľkosť je väčšia ako priemerná veľkosť jaka. Takže keď sa pozrieme sem, toto vypadá byť podpriemerný jak. Tento jak vypadá byť väčší ako priemerná veľkosť jakov a je aj blízko, tak pravdepodobne si Senik vyberie tohto jaka. Takže do premene je najlepší jak. Zatiaľ nastavíme known, ešte ho nemáme nájdeného. Najbližšiu vzdialenosť si dáme veľmi veľkú, 9999. Budeme prechádzať polom tých jakov, ale index nepotrebujeme. Takže ten cyklus zmením nasledovne. Ja radšej prechádzam klasickým polom ako s polom, kde využívam to range. Takže budeme prechádzať polom tých jakov. Toto si môžeme teraz vyhodiť. A zistíme vzdialenosť medzi hrdinom a jakom. A uložíme si tu do premenej vzdialenosť ku jakovi. Zistíme si aj veľkosť jaka, je to jeho vlastnosť. A teraz ideme zistiť, či pre jaka platia dve veci súčasne. Ak vzdialenosť je menšia ako zatiaľ najmenšia vzdialenosť. Ak vzdialenosť, tu máme uloženú, tú vzdialenosť máme uloženú v tejto premennej. Takže ak tá vzdialenosť je menšia ako zatiaľ najmenšia vzdialenosť, to je hodnota tejto premennej. A veľkosť je väčšia ako priemerná veľkosť. Veľkosť, aká máme uloženú v tejto premennej. Väčšia ako priemerná veľkosť, to je táto priemerná. Tak sme našli
nového najlepšieho jaka a musíme aktualizovať jednak premennú, v ktorej si uložíme toho najlepšieho jaka. Takže uložíme do nej aktuálneho jaka a musíme si aktualizovať aj tú najmenšiu vzdialenosť. Do nej uložíme vzdialenosť aktuálneho jaka. No a nakoniec povieme, ktorý jak je najlepší, keď dokončíme celý ten cyklus. Takže hrdina povie najlepšieho jaka. A toho jaka najlepšieho nájde v premennej najlepší jak. Tento raz bol najlepší jakom iný jak. Preto sme to nemohli zakodovať napevno. Jak je ulúpený.